Svoje z Košíc, máme dva albumy zatiaľ na konte a asi 200 koncertov alebo 300, neviem. A 10 klipov. A 10 klipov a 10 rokov a tak, a sme z Košíc, a to som už asi vravil, a sme piati. Chýba nám tu ešte momentálne spevačka Silvia, ktorá si zabudla na hoteli sukňu, tak sa musela vrátiť. Prvú dosku sme vydali 2004, tú druhú 2007 a teraz by sme chceli tú ďalšiu zase po troch rokoch, že 2010, niekedy na jar by sme to chceli vydať. Tak máme nejaké nové veci rozrobené a postupne ich budeme dorábať a keď to bude hotové, tak to vydáme. Ale malo by to byť v roku 2010. Tým, že sme mali tie single ešte predtým, než nám vyšli albumy a na to sme robili klipy a potom, keď sme vydávali album, tak sme tam tie skladby nezaradili, že sme mali, my sme mali, ja neviem, asi 5 singlov najprv a až potom sme vydali prvý album, že keď sme začali vydávať tie single v roku 2001 asi, tak 3-4 roky sme robili vlastne iba single do rady a k tomu sme točili klipy a potom, keď sme išli vydať album, tak nechceli sme tam dať už také prevarené veci, tam sme dávali iba novinky, tak preto vlastne sa nahromadilo tých klipov toľko. Na Slovensku asi tak minulý rok vzniklo strašne veľa dobrých skupín a že trošku sme ako keby to, že tak predbehli možno tú českú scénu, že aspoň mne sa tak zdá, že tak, že ja som zaregistroval viacero nejakých kvalitných kapiel, ale tento rok zase sa mi zdá, že slovenská scéna totálne nič akože nové ako keby nedala von a v Čechách naopak, neviem, sa dejú veci, takže je to také vyvážené asi, sa to strieda. No, v Bratislave z hodou okolností je dosť problém hrať, tam teraz momentálne neexistuje nejaký taký ozaj dobrý klub, že hráva sa, ale sú to všetko také punkové verzie v podstate a na Slovensku celkovo je to celkom v pohode, no sice v tých väčších mestách je teraz problém a skôr v tých menších sú nejaké zaujímavé, že v Košiciach tiež myslím momentálne neexistuje žiaden klubový priestor. Sú to proste veľké sály ako štadióny a Pekal, ako veľké sály pre tisíc ľudí.
a potom sú tam iba malé kluby pre zase pre 150 ľudí a niečo tak normálne pre 300 až 500 ľudí, tak je tam, tam nie je, čiže vlastne si to buď teda malé bankové, alebo tie veľké sály. Чу, ребята, и дом над рекой. Маленького мальчика, девушку с тобой. Я хочу собаку и кошку и гармошку. Я хочу на дачу поехать с тобой. Можешь я поставить на юге края. Он зависит, и моя твоя. Весна живется, нам нравится жить с тобой. Na jeseň trošku obmedzíme hranie a budeme sa viacej venovať tým novým veciam. Budeme nahrávať, takže vlastne žiadna šnúra sa nechystá toho roku, asi až ten budúci bodom s tým albumom.